Vy ste skončili ekonomickú univerzitu, študovali ste marketing, ale celý život ste túžili po móde, po kráse. Aj keď som od malička inklinovala ku kráse a od detstva som zbožňovala Barbie a celý ten krásny, estetický Barbie svet a ostatné veci v ňom, som bola presvedčená, že je to niečo povrchné a niečo nedôležité. Samozrejme vychádza to z toho prostredia, v ktorom som žila a ako ľudia na to reagovali. Takže ja som sa rozhodovala racionálne. Ekonomická univerzita v tej dobe bola top škola, takže som doštudovala obchod a marketing na Ekonomickej univerzite a opäť ako všetci moji spolužiaci a vrstovníci v tej dobe som sa vybrala jednoducho tou istou cestou tej masy a tam, kde všetci ostatní smerovali. Takže zamestnať sa v nejakej veľkej značke. Avšak ja som vždycky cítila, že chcem svet. Preto som po skončení vysokej školy odišla do Brna a tam sa teda ten môj svet začal v Českej republike. Som začala pracovať v jednej realitnej a developerskej spoločnosti a mala som možnosť poprvýkrát si vyskúšať ten veľký svet biznisu. A po veľmi krátkej dobe som začala cítiť, že niečo mi tam chýba. Preto som hľadala ďalej. Keďže v tej dobe som si zariaďovala svoje prvé vlastné bývanie v Brne, som komunikovala s rôznymi dizajnerskými a kvetinovými štúdiami a jednoducho tam naraz bol ten pocit nadšenia, kde som jednoducho to nebrala len ako nejaké zariadenie, ale kde som naozaj tým žila. Nebolo to kvôli tomu, že to išlo o moje bývanie. A vtedy som mala možnosť poprvýkrát porovnať ten pocit, keď vykonávate prácu, ktorá je vám prácou, čo bolo v tej kancelárii a keď niečím skutočne žijete a jednoducho dokážete stráviť hodiny s tým a ste šťastná a vás to nabíja energiou a nie naopak, že by vám to tú energiu bralo. A vtedy prišla tá myšlienka, prečo sa nevydať tou cestou, ktorá mi robí radosť a zároveň v ktorej by som mohla aj prispieť ostatným. Takže som odišla z tejto realitnej kancelárie a otvorila som si malé dekoračné a časom aj interiérové štúdio a začala som prinášať radosť ostatným ľuďom vo forme skrášľovania ich bývania, ich kancelárií a bola som veľmi šťastná, pretože konečne som poprvýkrát v živote robila niečo, čo mi dávalo zmysel, ale čo som milovala. Časom mi v rámci týchto interiérov začal ten ľudský faktor chýbať. Viem, že začiatky práve tohto coachingu sú vo Veľkej Británii. Presne tak, začiatky style coachingu, ako sa v angličtine tento obor nazýva, sú vo Veľkej Británii. Ja som šťastná, že som narazila na túto školu, ktorá trénuje a vychováva style coachov do celého sveta. Takže hlavné sídlo školy je v Londýne, taktiež majú školu v Singapúre a v Amerike. Učíte ľudí, ako v sebe nájsť to dobré a ako sa trošičku možno zmeniť k lepšiemu a jednoducho vy v nich možno hľadáte to dobré. Darí sa vám to? Majú ľudia na Slovensku záujem o vašu prácu? Záujem je hlavne zo strany žien, pretože priznajme si, každá žena chce byť krásna, chce byť sebavedomá a chce sa páčiť tak ako sebe, tak aj ostatným. Tým pádom tento záujem zo strany žien prichádza tak ako od žien z manažerských pozícií, podnikateľiek, rovnako aj mamičiek na materskej, ktoré sa chcú vrátiť späť do pracovného života a majú pocit, že po tej materskej jednoducho potrebujú trošičku zmeniť tak ako ten šatník, tak aj spôsob, akým sa obliekajú, pretože už to nie sú mladé slečny, mladé dámy, ale sú to mladé matky, ktoré chcú primerane tomu vyzerať. A čo ja robím je, že hľadám a dávam von to dobré a to krásne z toho človeka, čo častokrát oni ani netušia, že majú. Pomáhať im tým pádom, uveriť, že krásni sú, ukázať im tú skutočnú krásu a pomôcť im tak ako zostaviť správny šatník pre ich typ tela, pre ich životný štýl, pre ich vek, pozíciu. Rovnako ich naučiť správne nakupovať, ale hlavne, čo učím ženy a mužov, je mať sa rady a vážiť si seba samých a ukázať im, že rešpektovať seba samých je správne. Pretože bohužiaľ u nás častokrát sa stretávam s tým, že ľudia si myslia, že je to niečo povrchné. Mať sa rada. To je príliš povrchné, to je hollywoodske, to si môžu dovoliť v Amerike. Nie je. V prvom rade potrebujeme začať sami od seba a potom sme ochotní a potom sme až schopní jednoducho pomôcť a rozdať tú lásku druhým ľuďom, pretože keď nemáme rady, nevážime si seba, nevidíme svoju hodnotu a len sa budeme jednoducho kritizovať, tak nie sme schopní pomôcť ani sebe, ani ostatným.
Vy ste začali pomáhať mnohým ľuďom, mnohým aj manažérom vo firmách, možno aj manželka manažérov, ktorí vám tak trošku pripadali, ak to môžem tak povedať, ako šedé myšky. Nie tým, aby chodili do tých najluxusnejších obchodov a kupovali si značkové veci, ale aby sa obliekali do toho, čo im pristane a aby sa správali tak, ako je to u nich najprirodzenejšie. A to ste chceli do mnohých ľudí vštepiť. Do mnohých ľudí, ktorí to chceli, aby ste to do nich vštepili. Presne tak, ľudia musia mať v prvom rade záujem, pretože ak ten človek záujem sám nemá, ja mu nedokážem pomôcť. To prostredie, v ktorom pôsobíme a v ktorom žijeme, nás veľmi formuje. A častokrát, čo som z toho veľmi smutná na Slovensku a v Čechách, to prostredie býva veľmi negatívne. A je to o tom, že aj keď máte akékoľvek ciele, ašpirácie a jednoducho chcete tie krídla otvoriť a chcete vzlietnúť a chcete lietať, tak sa to nestretáva. Tak ako v mojom prípade, v mojom detstve a v mojej mladosti sa to nestretávalo s pozitívnou odozvou, ale skôr s niečím negatívnym. Kyslé výrazy tváre, kyslé úsmevy. A na čo sa ty hráš? Veď si iba v Bratislave, veď sme iba v Prahe, tak musíme žiť ten náš život. Jednoducho sú ľudia, ktorí to príjmú a povedia si, bohužiaľ, ja som sa narodil tu a to, čo mi je dané. Alebo sú zase druhá kategória ľudí, ktorí si povedia bez ohľadu na to, kde žijem, ako žijem. Ja verím, že môže byť niečo viac. Vy upozorňujete ešte na jednu vec, že drahý kostým, značková kabelka a drahá kozmetika človeka osobnosť neurobí. Ľudia ako keby verili, že si môžu tú krásu, tú hodnotu, to sebavedomie kúpiť značkovými vecami. A tým pádom sú ochotní investovať veľké peniaze do značkových kabeliek, značkových vecí s tým, že veria, že si kúpia seba, svoju hodnotu. A určite mi veľa dám, možno aj mužov dá za pravdu, keď to počúvajú a majú túto skúsenosť, že tá radosť a možno to sebavedomie trvá týždeň, dva, maximálne mesiac, ale potom jednoducho tá kabelka je stále iba kabelka, aj keď má krásne logo a má krásnu značku zvučného mena. Jednoducho ten ďalší mesiac príde túžba po zase novej kabelke alebo po niečom inom, pretože už to nadšenie vyprchalo a opäť sa zase cítite ako len obyčajný človek. Tým pádom je potrebné opäť raz sa vrátiť sám k sebe a hľadať v sebe a uvedomiť si, že to skutočné je v nás a nosíme to v sebe. Neporovnávať sa s druhými ľuďmi. Nepovedať si, že kolega, suseda jednoducho je krásna v tom a v tom. Idem si to kúpiť, pretože ja s tou kabelkou budem rovnako žiarivá, sebavedomá ako ona. Vôbec nie. Každý sme iný, každého teší niečo iné, každý máme iný životný štýl, preto potrebujeme zistiť a spoznať najprv seba samých, vedieť, čo nás teší, čo nás krášli, pretože to, čo dobre vyzerá na niekom inom, nemusí dobre vyzerať na nás. A veľmi ma to vždy teší, že na Slovensku tie ženy naozaj dajú tomu väčšiu dôležitosť. Záleží im na tom, aby pekne vyzerali, aby boli upravené, aby boli farebnejšie napríklad a pekné. V Čechách na druhej strane mám skôr pocit, že ženy majú pocit, že to je niečo nie veľmi dôležité, že je to strata času. Najväčšie poďakovanie za prácu je, keď vidíte dobrý výsledok toho, čomu ste sa venovali. Stalo sa vám niekedy, že ste sa naozaj stretli s dámou, ktorá prišla za vami a bola to šedá myška a potom ste ju stretli o pol roka, o rok a videli ste, že je to úplne iný človek? Ten proces trvá nejakú dobu. Vždy som veľmi šťastná, keď vidím, že daný človek príde na to stretnutie a je nielen krásny navonok, ale je tam tá krása znútra. To znamená, je tam tá iskra v očiach, je tam ten žiarivý úsmev a je tam to skutočné zdravé sebavedomie. A to je úžasné, pretože to nie je o tých veciach. Nie je to o tom, že je iba pekne oblečený, ale o tom, že skutočne uveril, že čom konkrétne je krásny, čo sú tie jeho silné stránky, čo môže predať zo seba a ukázať svetu a je na to patrične hrdý. Prečo nie?